Delta 79er, line up runway 24 and clear for takeoff. Wind 210 degrees 6 knots. Clear for takeoff. Runway 24, Delta 79er. Delta 79er, emergency aircraft engine fail. We'll call you back. Nič horšie, než zbrklo a veľmi rýchlo niečo vyhodnocovať, kedy už potom nemusí byť cesty späť. Vždycky se snažíme tu zátěž toho pilota redukovat na absolutní minimum. Vždy niekto musí s tým lietadlom leteť, potom sa znavigovať a potom až komunikovať. My vlastně víme, že ti piloti s námi nebudou komunikovat, my víme, že to bude trvat nějaký čas. Delta 79er, in 1 minute you need to climb to 3,400 feet. Aj keby som sa s nikým nebavil a budem ma volať z veže 10 krát, nič sa nedieje, podstatné je vedieť, čo robíme. Delta 79er, turn right heading 030 now. Zvedáme telefon, voláme hasičům, že máme nějaké letadlo v nouzi. Tá situácia sama o sebe vám nedovoluje pokračovať v lete, pretože ste v Mayday, ste v urgency. For Delta 79er emergency, souls on board 221. Fuel remaining 12 hours, 7 minutes. No hazardous material on board.